dokáže Petr Borkovec navázat na Richardův triumf. I've been roaming around, always looking down at all I see. Fading place and a filthy place I can reach. You know that I could use somebody. You know that I could use somebody. To bolo výborný. Ďakujem moc. Veľmi dobrý. Som rada, že si sa dostal až sem, lebo ja sa vždy teším, keď vidím talent. Bolo to veľmi slušné. Aj mne sa to páčilo. Ale budem hovoriť o niečom úplne inom. Samozrejme, tu sa nič neschová, nestratí a ja neviem čo. Jak si strávil včerajší deň? Včerajší deň? Tak ako ostatní. Vlastne sme skončili tam, pak sme šli na hotel. Akorát som bol hodne už KO, už som vyčerpaný a tak som trošku bol akože hodne KO, no. A hodne KO si bol z čoho? No, bol som hodne unavený a možná aj tam, no, presne to. To čo? Dali sme si asi pivo, no ne asi, ale určite sme si dali niečo a proste som už to nejak nezvládla. No, že vraj si bol úplne na šrot, len tak medzi nami. To asi ne, to asi ne. Petře, prečo klameš? Ja neklamem, to tak je. Akože úplne som nebol, akože na šrot som nebol, no. Pozri sa, je to tvoja vec, čo budeš robiť po hoteloch a tak vo svojej kariére. To, že si bol na šrot, to mne vôbec nevadí. Vadí mi to, že nestíhaš nástup potom a že jednoducho už si niekde mal byť, ale ty ešte stále spinkáš v posteli. Kamo, tohle to ešte není hotový. Ty nejsi žádná hviezda, by si mohol dovoliť dnes tak chvíľa. Ja ti veľmi verím a veľmi ti fandím. Tak ma prosím ťa nesklam. Vieš, čo majú všetci najväčší speváci? Je jedna veľmi dôležitú vec a to je pokora. Skús nad tým porozmýšľať, dobre? Takže dohodneme sa. Ak zmeškáš ešte jeden nástup, hoci kam ti povie produkcia, nebudeš tam, ideš domov. Z fleku. Končíš. Vôbec ma nezaujímaš. Odchod. Čau. To bolo také, už sa bol fakt totálne, takže už sa zase začínal mať tú tremu a najednou som zistil, že zase nespívam, to zase spadlo a už sa bol taký totálne dobitý. Pak sme si dali s kamarádom na pokoju pivko, dva. A totálne som odpadl, také depo.